Ahoj ľudia. A dneska tu je už asi 9. diel megasolných modeliek a zase tu máme ten upgrade a môžeme ísť na to. A jak som vám vravela ešte v minulom diele, Modrenka teraz nenatáča, nenatáča, lebo vlastne ona takže odišla, neviem, na dlhú dobu, neviem, kam som už hovorila, ale to je jedno, no. Takže môžeme ísť na to. A ešte som tu s mojou sestrou a so mojou kamoškou. Majky. No, takže môžeme ísť na to. No, dievčatá, No? keď zajtra ideme do tej školy a máme sa učiť na tých, to si vyberieme vec a budeme sa na to musieť učiť, takže neviem. Jo, zatím. Ja neviem niečo jesť. Zatím. My už ideme spať. Ja si dám asi jablúčko. Hej, ešte to tu nedávaj, to si až potom vezmeme. Tak jo. Nedávaj to tu. Nedávaj to tu, červenka. Počkať. Ja dám spať. Idem sa prezliekať. A ja sa idem pozriekať. Tak. Ja sa idem pozriekať. Vody si nenechávame cez noc. Nie. Nechávame cez noc. Santa. No, takže idem sa prezliekať. Ja si zoberiem oblečenie a idem sa prezliekať tam. Som prezlieknú tam. Ja sa prezliekam práve. Takže dávam... Do AirPody. Toto. Ja dám spať. Ježkové oči. No. No. Takže ja si rozpustím vlasy. Ja spím. Ja som nám na večeru pripravila. No ešte bude večera, alebo dneska vynecháme večeru? Dneska aj chystá večeru. Kto chystá večeru dneska? Ja. Ty, Hanika, nie? Teda červenka. Už sa milím. Taký so šejkom čokoládovým. Ja mám radšej ten jahodový, ale to je jedno. Dneska by sme aj mohli skúsiť inú vec, že? Hej no. Takže no, už som prezlieknutá, takže počkajte, ešte tu nám dám stoličku na tú prísuň ešte jednu. No, takže... Tu. A tu. A tu. Hani, poď jedlo. Čak Ninka musíte baviť. Počkaj. Rúženka, už si. Ešte sa prezliekam. No. Kde je tretia stolička? Tam je. Dám tretiu stoličku pre teba. Miloš,
Shake. Tak, čekaj. Give. Díky byl. Díky zabil. Nie, já už mám byl. Tak. Ja som Fialka, nie Ninka. Fialka. Ja nemám milkshake. Fialka. Dajte mi milkshake. Můj shake. Ja nemám milkshake. Díky. Ty máš můj shake. Už som ho vypila. A toto som už aj zjedla. Že mám ísť pre ňo? A já jsem zjedla. Pre koho? Já už jí. Ale A já jsem zjedla. A jí pila. Ja to odnesiem. Tak, zobere. To nejde zobrať. Ještě. Já jsem To si nejde zobrať. nezjedla, hej. Už som to zobrala. No, dobre. Ideme spať už. No. Dobrú noc. Dobrou noc. Dobrú. Počkaj, ešte všade pozasínať. Počkat, ještě chci posínat. Tu je. Kde? To je. Tu ešte není zasnuté. Už môžeme ísť spať. Už je všade? Tak. Poďme. Pojďme spát. Už aj vidím krásna noc. Takže dobrú noc. Dobrou noc. Ne. Dobré ráno. Zasínam. Idem sa prezliať a urobiť si vlasy. Tu ideme nám prichystať raňajky. Ja neviem, čo si dneska dám na seba. Čo si dneska mám dať? Raňajky. Bo nechcem robiť všetko. Ja neviem, čo si mám dať na raňajky. Teda na seba. Asi toto, ja neviem. Nechávam vlasy rozpustené. Prečo my musíme chodiť do školy, aj keď sme nachladení? Neviem. No nič. Takže no. Neviem. No dobre. No ja vôbec nemám žiadne nápady v hlave, čo si tam dneska dám na seba. Mami. Dnes Fialka. Vlastně jde. Vlastně. a ešte na 10 nám dá, čo pripravím. Na 10 som nám pripravila hamburger. Že my máme jedáleň. Že netreba. Myslíš na raňajky? Nie, na 10. Na 10, však my tam máme obedy. Na čo nám to bude? Tak dám vám tašku. Dík. Za to. Ešte Ružení, stávaj. To je hore, ale jak sa neozýva. Aj očky. Raňajky máte? Ešte tebe Ninke dám? Fialke. No, dneska idem na široko, ty?
Díky. Nejedlo bolo. Dneska môžeme ja šoférovať? Hej. Ale choď ukludniť tú rúženku, bo neviem, sa to dúriť, či čo. Poďme sa s Ruženkou hľadať izby. Choď. Hop. Poďme sa pozrieť na rybičky. Môžeš poho? Jedna rybka, druhá rybka. To je Dory. Vidím tam Dory a nemá. Wow. Ja sa... Nie, ja neviem. Ja neviem. Nezmysluj nohy. Nezmysluj nohy. Fakt, aj Nemo tu je, aj Dory, aj Nemo. Dá sa Dory. Alebo Nemo? Hľadá sa... Dory. To je Nemo. Hľadá sa Nemo. Tak poďme. To je Nemo. Poďme skákať na postel. Hop, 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 hop. Au, na moju hlavu. Hop. Poďme. Ja si dávam topánky. Tu si dochystaná? Ešte nie, ešte si len dávam topánky. Ani. No, dobre, už mám topánky, dávam si. Dobre, už si len urobím vlasy, ja som hotová. Ani. No, Ani. ja mám hotové. A ešte si dám aj nejaké sluchátka. Či? Ja ti poviem jedlo. Dám si AirPody ako vždy. Však viete, AirPody sú najlepšie. Ja ti Ja by som si dneska dala normálne sluchátka, aby... poviem toto. Chápeš. Čoňka. Chápeš, nie? No, takže ja si dám... Vieš čo, dajme si dneska všetky tie normálne sluchátka. Čo vy na to? Tak si dáme. Sluchátka mám. Ale ten chleb je veľmi dobrý. Dajo, poďte jesť. Čauka, poď jesť. Ja sa ešte robím. Rob sa. Fatím. Ja sa neviem... Ja sa neviem urobiť normálne. Chápete vy to? Chápete? Ja ti poviem, takže háke pitej. Všetky pečko, vyčúrať. Tak. Si išla dole alebo hore na vecko? Si išla dole na vecko. Tak ja už mám urobené vlasy, že si len dám tie sluchatka. Ja už mám. Taká olivka ma chce za rodinu, ale ja si ju nepridávam. No dobre, ja mám na sebe sluchatka a... Sú na raňajky, my dneska máme chleb s maslom na raňajky. To bola taká desiatá, ktorú sme hneď všetky zjedli. Ňam, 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 ňam. Ešte pite. Máte všetky sluchatka, alebo tak to zabudol? Vlastne, Ja mám. zabudol. Ruženka, ti ich donesiem, hej? Áno. Toto je, mám celú dobu v kapse, si ich asi dávala, ne? Áno. Takže... Iná izba je špekala. No. Ide upratovať každý kútik. Povy sa vám kýklo. Už sme všetky zjedli, tak neviem. Môžeme ísť sa kúkať na telku, čo vy na to? Ja nechcem. Ja povysávam na okien. Ešte jesť. Viete čo, ona to fialová jak ja.
Už si jedla. A já jsem nemala ještě piče. Neviem, čo budem robiť. Piče, hej. Lebo ja už vstávam. Ja neviem, čo budem robiť. Tak mě to voní. Co tam je? Hej. Nini, fialka. Ty taky fialka. Čože? Fialka, pozri se. Aký farby budeme mať dom? Tak fialová. Takýto? Fialovou. Môže byť takýto? Fialovou. Však je. Tak jo. Alebo, nie, sivý, lebo sme tu viacerej farby, takže sivý. Siva. No. Takže sme hotové, ideme do školy, ne? Už. Tak Ja jo, zoberujem dobre. počkať, ja si idem zobrať tašku. Na tašku. Na! Mal celú dobu. Co si mal celú dobu? Díky tašku. On sa takto dostal do nášho domu. Kúknite, však to je spacák. Kde? To je spacák. A s tým spacákom sa dostáva do cudzích domov. To je jedno. To nie ona. Ne. Nie, ona sa fakt dostala. Ja jej dám ban. Hehe. Ten spacák. Viete ho takto vymazať? Viete ho takto vymazať? Ten spacák. A vy viete čo, ja tu dám skriňu. Aby nebol vidieť. Ja tu dám skriňu. Daj to skryň. Asi milión vecí. Vykopinem ťa z toho. Ja idem tam. Ja som jej dala ban. Nemôžeš, ty nemôžeš. Ty plače. Podáčik. Fudáčik. Lebo co, máš tašku? Ja mám. Holka. Presadíte, dneska šoferujem. OK, idem si sadnúť ku tebe. Ja potom. No poďte. Fufuja. Poďte. Nie, lebo ty nás nabúdaš ty. Počkaj, zavri tú bránu. Tak ja idem zavrieť. Hele. Hej, počkajte. Tak ja mám šoferovať. Hej, počkajte. Však už poď. Toto auto. Ja budem ku tebe. Fialovka, jo? Fialka, ty fialovka. Ty si taká fialovka. Ty si pinkovka. Ty si ruženka. No, dobre, rob. Ja. No, tak, ojej. Toto je škola, Ježišku. Tak, sedni si. Dáme škola. Však parkujem. Tak, parkuj. Počkej sa. Fufu. Oj, škové oči. Už to mám. A ja to mám. Takže tu. Takže tu. Tu, hele. Ja budem mať tady. Aha, ja si musím dať toto. Dáte. Berete si učebnicu? Ja si berem. A ja. Ja už mám učebnicu. Ja ťa nevidím. Ty nevidíš? Ja ťa nevidím.
tak. Ešte nevidím ťa. Potom dávaš. Dobre, no tak ideme. A ako máme prvú hodinu? Takú. Matiku? Áno, každé piatky a štvrtky máme prvú Teraz ja matiku, budem pamätáš? písať. Lebo keď ťa papa Jučieka vyvolá, Aha. tak môžeš písať. Dalo k tebe. Tak, tak sa na to príde napísať úlohu a vypočítať to. Ide červenka. Jo, dneska to je ťažší príklad. Trošku to. Aký príklad? Bo cez teba ho nevidím. Poď, Hani. Poď, Čovinka. Poď. To čo je za príklad? Už musím napísať tak, lebo Čo je? Čo je, Han? Čo to je za príklad? Čo to je? 1 plus 66 sa rovná koľko? 6, 7. Je 6, 7. 6, 7. 6, 7. 7. Čo? 7, 6. Dobre, poďme. Dobre. Trn. Ešte sme neboli. Konečne, matika. Konečne, Matita. No, Hudobku. Aj. teraz máme hudobku. No, tak je. Nie. To sú dvojice a tie dvojice robia na stejnakom nástroji. A my sme dve dvojica. My sme dojča. Teda nie, každý hraje inú pieseň, ale dvojice nie sú vlastne. No, som sa pomýlila. No, ja hrajem na tomto. Ja hrajem na tomto. Na klavíri nikto nemôže hrať. Tedy ja hrajem na tomto. Je, že na nejakom inom hudobnom nástroji, ale to neviem aký. Ja nájdem taký jeden. Vydeš ho ja. Počkaj. Teraz ide šelovka. Môžu ja dať? Ešte počkajte chvíľu. Daj nejaký. Ja tu mám bubon. Ja ešte taký niečo. Dobre, ty. Nie, bubon. Bubon je hudobný nástroj, toto je hudobný nástroj. Počkaj. Počkaj, bubon ti tu chcem dať. Toto vy máš. Ja ti tu chcem dať bubon. Tak. Som ti tu dala bubon už. Tam ten vy máš. No, tak. Ježišku. Uhnite mi. Uhnite mi. Ty uhnila. No, dobre. A teraz? Teraz sa to budeme učiť. No ja nemám. Však si zober tam poky. Metoricko, každý bude musieť ísť do tej miestnosti. Kto chce zostať tu? Ja! Teda červenka musí zostať tu, lebo ona tu má bubon a my dve musíme ísť tak kde inde. Takže ja idem sem a ty ideš sem. Ty ideš sem. Kde? Za mnou. Za tebou. Kde si? Tu som. Čau. Tu ideš ty. Ja idem tu.
Dobre, hudobka končí. Trn, trn. A tak ja idem už. Teraz máme anglínu, viete. Nie, toto je koniec. Dneska máme 2 hodiny, som zabula. Nie, my máme 2 hodiny, máš pravdu. A zajtra tu máme taký tanečný parket. Nebo si my ešte máme gymnastiku, poďte rýchlo. Rýchlo urobiť gymnastu. Gymnastiku. Tak mňa baví gymnastika, vás? Nebaví. A teba? Mňa až to nie, ale je to lepšie. Taká Tak ide čo urobiť. alebo Ja chcem urobiť aj jackpot. Aký jack? Backflip. Ja chcem urobiť backflip. No, tak dobre. Trn, trn. Toto bolo stejnak iba tak narýchlo, takže poďme. Už ideme domov. Ideme zo skrinky si vybrať tašku. Hotovo, mám tašku. Poďme. dneska ja budem. Už mám v kufri. Ja, počkaj, ja môžem šoferovať? Sadajte, lebo my ideme rýchlo domov, lebo ešte sa niekde podá hlave. Sadaj! Nemáme už ešte do marketu kúpiť nejaké veci, pamätáš? Čakaj. A peňaženky máme so sebou? Ja vyťahnem moju kartu. Neviem, asi sme ráno brali. Ja som zabudla úplne. Ideme najprv do oblečenia a potom ideme kde? My máme ísť najprv na jedenie. Tu není supermarket. Najprv ideme na jedenie a potom ideme na iPhone, lebo naše telefóny už máme mega dlho a potom ideme ešte do oblečenia. Takže hej. My máme, viete, aký iPhone? My máme iPhone 1. No, už chceme mať 17, že? Tak poďte. Ideme na čo Môžeme si fakt kúpiť nový, že? Hej, vystúp. No, Dneska máme berem mafiny. Jasne. Ešte šučenku. Vyberte všetko, čo vy chcete. A ja berem všetko, čo ja chcem. Všetci berte to, čo chcete. Ja nezaujíma to, čo chcete. Ja berem všetky pitie na svete. Sandwich, pizza. Aj mlieko by som mohla. Zmersku nie, ešte. Ešte čas za to, aby som zavrala zmersku. Hej! Čo robíš? pizzu šťavnatú a mlieko nám môžem zobrať a zmrzlinu. Tak, hej, čo robíš? Čo robíš? Rúženka! Červené čipsy, to sú ešte lepšie. Čo robíš, ti hovorím? Ešte raz a uvidíš. To je už veci v košiku urobené. Čo sa